Čaute, Čaute. my sme z Game Studio a práve hrám Euro Truck Simulator 2, Len on. single player, ja sám. A mohli by sme si zahrať aj mulťák Len keby ja by som nedostal ban. a zase robiť zásielky v mulťaku je dosť prosté, lebo viete, nebudete to deň hrať a potom viete, v tom mulťaku ide tak či tak stále ten čas. A vlastne tá zásielka, ten čas, kým to máte doviesť, tak vám vyprší. Tak nastavím si ešte, počkej, takú automatickú prevodovku, reálnu a môžeme ísť na to. Dobre. Zapnem aj svetla, nech nežerem. No, Aj Paťo by mohol asi, neviem, či aj on budeš aj ty natáčať Eurotrack. teraz? No, neviem. To boha. Ale toto ma tak zaujíma. Čo? Boha. No vieš, čo máš oné Tutoriál. tutoriál, tak ja som ho náhodou dal, lebo ja som si už vytvoril ako profil na nahrávanie. Ja už asi nahrávať teraz nebudem, ale možno potom, keď ty skončíš. Nahral on z obrazovky, lebo mne by sa to lagovalo. To poznáte. Dobre, takže prvú zásielku máme úspešne za sebou. Aj keď mala iba asi tak 100 metrov. Takže tak. Ani toľko niečo. No a asi budete dosť počuť volať z pozadí, ale Nevadí. taký volať mám sprostý. Nevadí, tak môžeme si vybrať ďalšiu zásielku, rýchla práca, lebo zatiaľ máme svoj ťahač. A toto je do Ostravy s voľníčkom, tak môžeme ísť na to. Nežerem. Čo jedlo? Čo? Čo jedlo nežereš? Áno, nežerem. Dobre, môžeme ísť na to. Teraz ste asi počuli takú hudbičku v pozadí, ale Nie, počkaj, som si zabudol také malé nastaviť- problémy, no. Nastaviť smerovky. A to je kde zase vždy. Aj ty ani moc smerovky nepoužívaš, čo? Tak singlači aj hej, nech je to také reálnejšie, vieš. Tak mulťáku ty nepoužívaš. No, dakedy, keď sa mi zachce. No. Ohoho. 20, keby niečo, tak ja sa len nudím. No, tam dačo hrá. Neviem, Sliterio či čo. Aj z toho by No. sme mohli natočiť, ty by si mohol. To je to, že keď ja skôr len také 3-minútkové video. Po prvé, moc mi to nejde. Po druhé, Nevadí, aspoň sa ľudia zabavia na tvojom rage. Nevadí. Ak sa Možno. Bože môj, ak sa Lebo- čudujete, bože môj, ne, no hovor. chod dozadu. Ak sa čudujete, že prečo dávam takto smerovku, tak by sa to tak malo dávať. Lebo ak vidíte, tak tento predo mňou dáva smerovku doľava, že chceš ako tam, ale mal by sa to dávať takto smerovka. Ty si profík v počítačoch, takže ty to jediné vieš. Tak s počítačom to je ani spoločné, ale... Či Eurotrack. V trakoch a autách. No asi tak, ne. V kamionoch, v ťahačoch si. My tak s Peťom sme takí, že autičkári skoro by sa dalo povedať. Peťo Place. No, Neviem, či ho dáš do popisku videa. a na či- čo však je to tedy? Aby nemal takú sledovanosť. Nick, však to mi je jedno, že ako ma sleduje. No hej, ale tak by sme mu nepridali ďalšiu. No my moc sledovanosť nemáme, ale nevadí. No. Sa to len rozrastá ešte. Počkaj, aby som si mohol vypnúť obmedzovač. To je jedna zásadná vec. Počkaj, to je hra. Boha.
O, Počkaj, kde to je teraz vejci. To tak zmenili to nastavenie. Ale vidno, že je to adaptívna prevodovka. Hneď to podradilo. Kickdown. No, už hneď idem 109, 110. Ako sa patrí. A po diaľnici je to chill out, takže... chill out talk show. Alebo nie, O, radšej. Že som cez niekoho prešiel, taký bug. Teraz mňa niekto zabil. Ale nie. To je tak. O. No, chod s tým fokusom, však ide stream, je spolu. No, ten sa s tým aj... A čo, mohli by ste napísať, že aké by ste chceli ešte hry nejaké? No, počkaj, spravím toto, že si viem vybrať, lebo asi to dosť počuť. Ja idem si tiež zahrať single player. Fakt. No, idem prehľadať trošku mapu. Voľne. Vieš, Som troška lagúne, či čo to bolo. Trhol do cesty. ja už mám svoj Jaj, track. boha, to kam idem? No, musím takto prejsť. Ja motor zlyhal, no ja Ja som tu gáň, ale nevadí. do Londýna. Ináč my sme skončili v Londýne v Eurotracku multiplayer. No, Aspoň ja. a ja, neviem. ale to sme natáčali, či? To nie. Bo akým som sa dostal na loď, to bolo 2 hodiny, lebo tam sa všetci pchali. No tak to je, išli sme ináč auto vlakom, ale to je jedno. Fúha, tuto predbiehame jak najväčší pán. Idem cez benzínku, cez pumpu tu idem. Ja inak predbieham, to ľudia toto sa naučte. Fúha, Ja idem do Amsterdamu. idem 130 na benzínke, však to nevadí, však to je úplne uríti každému. Ináč on vie dosť dobre zatáčať, na rozdiel od mňa. Tak viete, on to hrá na klávesnici, je to ako v pohode hrať na klávesnici, len to ovládanie nie je tak plynulé. To je úplne iné dimenzie. Že to asi 3 minúty, kým idete dopredu, viete. Ale budem mať asi volant na narodeniny alebo na No, to meniny. by chcelo. A dobre ťaha toto bolo. Ja, no kým to ten sa pohne. Tak on sa čudujem, lebo však on má Scania 730, Streamline ako ja, a ešte aj Peťo má 580 a Paťo ide tiež v pohode, ty sa tie pomaly pohýnaš. Ale toto auto predo mnou. Jaj, no tak to poznáme, one NPCčka tie. Ja narazím do všetkého, čo vidím. Za chvíľku vidím, že už budem aj v mínuse, ako to tak pozerám. Dobre, že on je zvyknutý, aj ja som zvyknutý, že opravíte si, že máte cheatnuté alebo také, ale Ježi a Mati. na diaľnici 150, pohoda. Zatiaľ som nenabúral. No idem tak 130. Ale čo ideš pomaly 30-kou, boha. On to ide 30 aj menej. Veď on tu stojí dokonca. No Je. vidíš, ešte z toho. Do boha. Koľko má náklad? A 0% aj ťahač, tak to ešte v pohode úplne. Ja už mám 4% na ťahači. Fakt. Ale nemám náklad, takže No tak jasné, tak asi na čo? Keď máš 2 miliardy. no, 760 miliónov, 25 189. Ináč, myslím, že multiplayer
Eurotrack, tak to neviem, či budeme môcť natočiť zajtra. No, No, či? tak nie, lebo však máš ten bar na tie 3 dní. No hej, a kedy som ho dostal? No, tak v útorok max, neviem. Včera som ho dostal. Či predvčerom. Včera. Včera. Neviem, ale je to dosť divné, lebo on dostal, viete, za čo ban? Za to, že za to, že si to blokoval výjazd a tam bola pritom not collision, čo ti šíbe s tým Ford Focusom, aj tebe s tým Volvom 90-kou, čo ti šíbe, aj mne šíbe, boha. Idem jak cigáň. No, že tam bolo no collision, či čo. No. Autobus, nezavadzaj! Čo už má 64 eur? Tak na budúcu zase už pôjdem troška krotnejšie. No, som sa prevrátil skoro. Teraz ide predbehnúť ten autobus. No boha. Dík ten autobus zmizol. Iný bok. Som zapol retardér. Som zvyknutý, že musím zastaviť a teraz som zastal, pozrel si mapu. Teraz ma napadlo, že single player. Hej, môžem oné. Normálne ísť. Bože môj, som mykol do myšky, baha. Na zdravie. A ďakujem. No, s Bohom No, rodina. ty si mohla, no. O, do Boha. Really? Ty ideš do Boha. Fúha, kamoško. Ale tuto ten oné mini, jak sa volá? No, mini car. Jak sa volá to auto? Mini Znač. Cooper, boha. No, Mini Cooper. Tu zavadza Boha. Som do ňoho No, narazil. ženská, vieš, tak Mini Cooper je pre ženské, tak vieš. Musíš Mm. sa prispôsobiť. Ale ja som do nej narazil, lebo som nestihol. Dal som ručnú brzdu, aby nás hlasov nenabúral. Ale... Sám cel neviem. Sprosté auto, kvôli nemu som sa vybúral. Si zabil. Papa, kamión. Fúha. Kamionu si nedokončíš. No, 39% poškodenia. No, poďme. Palivová nádrž, takže taký dieselový. Počkaj, pozriem sa. Alebo Á, dobre, benzína. Felix. Tak ideme zo stroj do Bratislavy, takže ideme naspäť. Super. A toto asi bude posledná zasielka. Čo nám došiel zase od e-mail? Tretiu zasielku ideš robiť. Nie, nechcem petežiť. No tak prakticky tretiu, lebo vieš, prvá bola tá skúšovná. Krátka, no. Takú, čo nemá rád nikto, lebo je na hovno. Prachy za ne nie sú. Tak je, ale počkaj, ja si musím dať tu No, ale toľko málo, že to až boli. Tak hej, lebo je krátka vzdialenosť. A toto Dobre, ja idem na lodi teraz. Ja idem teraz z Londýna preč. Niekde do prdele. Fakt. Môžeme jet. Papka nech prejde. Ale dobre, to ide do tých 2000 otočok. Dobre, to radí. Ale vám to trvá. Ježiši. Som sa vytrepal. Ale 1% poškodenia, keď som dal backflip, ale nevadí. Viete, ako sa robí backflip s kamionom? My s Peťom to už vieme. Viac menej, no. Vidno, že 360-ková skánia, však tady neťahá. Fúha. Kurník, no skoro som zle odbočil.
Vieš, keď ti tu vyjde tie upozornenia na F8, tie upozornenia, tak to mi leze na nervy. A potom ja neviem, či som nezle odbočil na mape, vieš. Aha. Tramery, firma, čo chcete Ja mať. spravím fotku. Počkaj, no takto som chcel späť aký ešte. Ručná brzda, jasné. Musel som mu dať. Koľko percent? 9, to až tak veľa není. Dobre, niekto nejde, môžem sa zaradiť. No. Nikto nejde a zrazu sa tam objaví auto. Ja to tak nemám rád. Ty kokos proti smere idú toľko aut a tuto v našej strane, tak tam ani prd auto nejde. 1, 2, 3. Max. Jeden kamion. Nie. O, Ďalší e-mail, ja sa na to môžem vykašľať. čo? Že môžem sa na tie e-maily vykašľať. Ale akože v tento Eurotrack som aj hovoril, že je dosť prepracovaný, ale tými mestami je fakt, že asi ten American Truck troška viacej. A sú zase aj také bugy, no také bugy ako, lebo nie sú to moc bugy, ale viete, keď končí dvojprúdová diaľnica, idete na obyčajnú cestu, no tak ten, čo je v pravom pruhu, na tej dvojprúdovej, tak sa musí doľava zaradiť, no tak viete, ja už skorej sa zaradím do toho ľavého a napravo ide napríklad osobák alebo kamión a ten sa mi tam vtrepe, aj keď ja mám prednosť. Tiež taký sprostý. No dajte mi už pokutu, kašlem. Jo. Ježiši, to sa nemôže predbiehať. Tam by trošku ten kľudnejší, vieš. Ale túto auto mám rovno pred očami, ty kokos, pred nosom. To sa ho skoro dotkol. A už začne revať. Hen. No, to. Ježišu, ten tam kamión ide rýchlejšie než toto auto. No poď. A to tu predložíme. No, nabúral som do cudzieho auta, ale keď ide tak pomaly, boha, tak čo mám s tým robiť? To si ešte som ti hovoril o tom bugu, že čo bol v Eurotrack Simulator jednotke, že že išiel blízučko za kamiónom, ale ti zastal ako pred nosom, tak zabrzdil. A nič nebolo pred ním, v pohode proste prázdne miesto na diaľnici, keď ste išli aj na obyčajnej ceste. Ale boha, pohni sa. Jo, ja to budem trúbiť. Tak ale lezu na nervy, vieš. Musí si zvyknúť. A tak v multiplayeri to je lepšie, aspoň tam nemáš tie auta. Ale zase to je niekedy horšie, no. Mi príde, že keď narazíš do toho auta v Eurotrack single player, No, boha, tak mi to príde také, že jak keby to auto bolo plastové, vieš. plastové auto. Tak ale vieš, také z papieriku odletí do nebie sa tam niekde. To prdele a... Som No, tak. troška zblokoval fapku, ale nevadí. Ja teraz nemôžem. Ja si idem na loď a idem do Amsterdamu. Počkaj, kde je najbližšia oprava? Felixstowe, dobre, tam som už nechcel ísť. Pôjdem do... No. Áno. Nie! Čo sa stalo? Ja som sprostý. Som celý ísť na lode a som šiel do Felixstowe. Si zabil. Prosto musím zase... No tak teraz tam pôjdem 200 krát rýchlejšie. Som nechce... prežijem to nejako. Dúfam, že neprežiješ. Ale nie. A počkaj, tu je predaj.
na trokov, tak sa tam idem pozrieť. Octavia, však sa s tým hní, more. Ideš tým len so žigulikom. Zboja ísť týmto kopcom dole. Čo toto nemá retarder? To čo? Ja som šiel v protismere. Ja som iný pán ide v protismere. A pána kašlem celé, alebo mám ísť na predajcovia trukov? Čo? Aj, idem na predaj trukov. Zastaviť sa troška. A čo? No tak, Renault. A, kamionáž to boli. Renault Trax, ukáž, to som... O. Jaj, ma svrbí celá noha. Ježišimaria, to je akože pretekárske fakt. Áno. Pretekárske, ty kokos. Fúha, to dá normálne, že 730. Som chcel povedať 730 Octaviho boha. Scaniu som chcel povedať teraz. To Mini Cooper, dva Mini Cooper vedľa seba. Nevadí, dve ženy vedľa seba. Teraz to musím vycúvať, lebo to je malý priestor. No konečne. Taký maličký priestor. Až boli. Tak dve také isté auta vedľa seba. Ó, super, si zabil. Kde sa trepe ten kamión. Teraz trúbim všade. Fakt. No. A teraz som si dosť pohol, ale zase sú to autobusy a autíčka. Dick, ten sa... A narazil som do auta. Jak vždy. No čo si vral? Nič. Som vytrepal. Tak auto sa pohne, keď ja sa pohnem. Nezavádaj. Auto si pomaly. Aj bus idem predbehnúť. Som vytrepal s busom. Side flip. Skoro. Ó, tento musí ísť v pravom pruhu. Som ho troška zabil. Ja to nemôžem moc rýchliť. Ako tak dobre viem. Tak môžem ísť maximálne 80 a už mám červené, keď idem 80-kou. Dick. Vieš, keď sa ti tam mení farba, že Áno. ono. A už môžem ísť 90. Ale sem dali aj nepárne čísla, že môžeš ísť 97 a takto, vieš. Že nie len 100 a 200 a 300. A kde si? Ja pri Felixstone už idem. Počkaj, to je v Anglicku, či... V Anglicku, no. No tak Angličania, tí to tak majú tie one rýchlosti maximálne. Aj. To v Európe je to úplne iné. Idem do... Bol som v Londýne, už som pri Felixstone. Už dávno pri Felixstone. Ideme. Koľko máš ešte do zásielky? Ideš. Čo? Koľko máš ešte do zásielky? Do akej zásilky? No už si skončil? Nie. Ale že do akej... No, že si vravil, že posledná zásielka, či čo? No. Tak. Dobre, kedy skončíme video? Kým doveziem toto. A koľko máš ešte kilometrov? 3, kvázi 3, lebo to sú také reálne tie kilometre, že to až boli. Kamo, tu asi 5 metrov sa môžem predbiehať, ale ďalších 10 už nemôžem. No konečne som spohol.
Počkaj, ty idú rovnačí, ako idú. Ó, ďakujem, si sprostý a väčšia gitu. Aj boha. Tí ľudia tak logicky rozmýšľajú, že mohli ich troška nastaviť na múdrejších v tej hre. No, mohli, inteligencia. Lebo vieš, máš tu križovatku, že oné napravo, no keď ideš doľava a oproti čo máš auto, čo ti ide v protismere, no tak ty máš dať prednosť, keď chceš odbačať doľava, ale nie, oni ti dajú prednosť. Prečo nie? Tak lepšie, nie? Tak je to lepšie, ale realita to není. Zase som už tu, dúfam, že už nestlačím. Ne, ja som to stlačila, ale ne. A musím, ja idem na loď ináč. Konečne idem na... Dobre. Tam je tu úspešný. Dobre, toto ma nezaujíma. Čo došili, zaujímali. Dobre, to asi na budúci kúpime ťahač. Dobre, tak aby som sa... My by sme sa s vami rozlúčili pre toto videjko. Dajte like, ak sa vám toto videjko páčilo, ak nie, tak dajte dislike, ale to by bolo... Nedávajte dislike. Ale to by nemuselo byť. Odoberajte náš kanál, zdieľajte náš kanál aj toto videjko. A čaute. Čaute.